Počas minulej noci a dnes ráno som sledoval a som na určite mnohí ľudia u nás doma aj v Európe s napätím, s opatrnou nádejou, ale aj s úzkosťou správy z Minska, či sa podarí nájsť východisko z najvážnejšej krízy, ktorej čelíme v Európe. Rokovania prišli v období, kedy vojenský konflikt, ale aj rôzne stanoviska k nemu nadobúdali nové a čoraz nebezpečnejšie rozmery. Nik v Európskej únii si neželá vojnu. Nik si neželá eskaláciu napätia vo vnútri Ukrajiny. Nik si neželá konflikt a sankcie s Ruskom. Angažovanosť lídrov Nemecka a Francúzska je toho jasným svedectvom.